Labaš, pretože je to dynamická spoločnosť, ktorá vie správne reagovať na zmeny na trhu. Stojím pri zrode veľkých projektov, pričom aktívne prispievam k budúcnosti značiek Labaš a Fresh Plus a slovo nuda v práci určite nepoznám. Práca v spoločnosti Labaš mi dáva možnosť kariérne rásť. Ako area manažérka som často v teréne, komunikujem s vedúcimi prevádzok a zúčastňujem sa porád. Nemám rada stereotyp a držím sa hesla nespýtaš sa, nedozvieš sa. Preto ak ťa zaujala niektorá z našich pracovných pozícií, neváhaj nás kontaktovať. Pre mňa je dôležité mať stabilného zamestnávateľa, na ktorého sa môžem spoľahnúť. Firma neustále inovuje a preto svoj potenciál momentálne rozvíjam pri vedení tímu v novootvorenom sklade ovocia a zeleniny. Učím sa novým postupom a som rád, že všetko toto môžem zažívať práve tu. Priateľské prostredie a benefity sú pridanou hodnotou každého zamestnania. Ja pracujem na nákupnom oddelení, kde priamo ovplyvňujeme sortiment na predajniach. Stretávame sa s dodávateľmi, často aj zahraničnými a snažíme sa odhadnúť, ktorá značka bude v sieti Fresh úspešná. Pretože Labaš ponúka veľa zaujímavých pracovných pozícií a podporuje rast svojich zamestnancov. A ja som pri tom. Môžeš byť aj ty. Vyber si pozíciu, na ktorej chceš zdokonaliť svoje silné stránky a ozvi sa nám. Všetko ti radi vysvetlíme.